To je veľmi zaujímavé, ale ako nájsť tento vnútorný hlas? Ako ho nájsť? Ako ho nájsť? No, stačí sa utíšiť, stačí nechať cez seba prúdiť energiu, ktorá je v nás. Táto energia je takisto v celom vesmíre a ako náhle začne cez nás prúdiť, tak sa stávame svojimi vlastnými majstrami Áno. a dokážeme zvládať rôzne životné situácie, dokážeme sa tešiť z vecí, ktoré nám predtým pripadali ako byť ťažké alebo nás robili smutnými alebo čokoľvek. A zrazu zistíme, že je to úplná hračka a dokážeme sa tešiť aj z vecí, ktoré predtým boli pre nás prekážkami. Čiže vy nám chcete povedať, že túto energiu má každý v sebe? No, samozrejme, že od narodenia. Každý sa s ňou rodíme a nech sme kdekoľvek a robíme čokoľvek a máme želanie nájsť iný kus zo svojej osobnosti alebo zo svojho vnútra, tak sa táto energia v nás prebudí. Aha, prebudí, čiže túto energiu treba prebudiť? To je veľmi zaujímavé. Áno, áno. Treba ju prebudiť, ale nemusí to byť ani vedomé. Ako náhle človek má želanie ísť tou cestou alebo poznať niečo viac, svoje vnútro, tak tá energia sa sama začne prebudzať v nás. A na ktorých miestach by sa dala táto energia prebudiť? Na ktorých miestach, ako myslíš, na planéte, alebo... Áno, na ktorom mieste na planéte? Treba ísť do Himalájí, alebo niekde do Afriky? No, do Himalájí netreba chodiť ani do žiadnych kláštorov, ani do oblasti, kde povedzme sú sväté miesta, a pretože sväté miesto je v nás. A ako náhle človek toto miesto objaví, tak si to nosí celý život so sebou. Nech sa pohybuje kdekoľvek, tak má to v sebe a dokáže s tým pracovať a dokáže používať to, čo v sebe nosíme, tým správnym spôsobom. Čiže dokáže pomáhať nielen sebe, ale dokáže pomáhať aj druhým ľuďom vo svojom okolí a dokáže priniesť do toho okolia svetlo, radosť a taký pokoj a rovnováhu, čo v súčasnosti veľa ľuďom chýba, pretože prežívame iba veľa stresu, náhňačky a stále iba za niečím utekáme a nevieme sa zastaviť. A presne to je to, že ako náhle sa zastavíme, tak dokážeme vnímať ticho svojho vnútra, dokážeme počúvať svoj vnútorný hlas, svoju intuíciu a tým pádom sa stávame svojimi vlastnými majstrami. Čiže dokážeme objaviť iný svet, ktorý nie je okolo nás, ale práve naopak je v nás a dáva nám radosť. A čo by ste nám poradili, že ako utišiť to svoje vnútro, pretože v dnešnej dobe sú všetci takí uponáhlaní a že aby nenastal tento problém s tým, že ako utišiť svoje vnútro pri tej uponáhlanosti. Čo by ste odporúčali? Čo by som odporúčal? Tak je to individuálne. Každý potrebuje niečo iné, ale väčšinou je to univerzálne, pretože ako som už spomínal, tak tá energia, ktorá je v nás, s ktorou sa rodíme, tak sa prebudí vtedy, keď máme želanie a to želanie je ukryté v našom srdci. A ako náhle zatúžime poznať samých seba, tak prebudením tejto energie v nás získavame realizáciu a to znamená, že tá energia sa prebudí z oblasti krížovej kosti, vstúpa našou chrbticou a vlastne prestupuje týmto miestom, ktoré je na vrchole hlavy a tým pádom získavame spojenie s vesmírom a dokážeme vnímať širšie okolie, prírodu, ľudí, samých seba úplne ináč ako dovtedy a dokážeme vnímať ako keby taký štvrtý rozmer nás samých. To je veľmi zaujímavé. A vedeli by ste nám predviesť alebo ukázať, ako sa dá táto vnútorná energia prebudiť? Je to ako nejakým budíkom alebo akým spôsobom sa dá prebudiť táto vnútorná energia? No, existuje jedna veľmi jednoduchá technika, ktorá sa používa na prebudenie tejto energie. Samozrejme, v prvom rade musíte mať svoje vlastné želanie. A už len na základe toho vlastného želania tá energia pracuje a začne sa vo vás prebudzať a pomáha vám so zdravím, s akýmkoľvek problémom, ktorý máte, či už emočný problém, alebo psychický problém, alebo duševný problém. Čiže táto energia v nás nepozná prekážku, ktorú by nedokázala prekonať. Ale čo sa týka spôsobu, ako túto energiu v nás prebudiť, tak je to veľmi jednoduché.
Stačí si uvoľnene sadnúť niekam na minútku, dve, kde máte pokoj a kľud, kde sa cítite dobre, či už doma, v práci alebo kdekoľvek. Áno. A stačí si otočiť dlane takto, smerom hore. Áno. A pravou rukou pozdĺž našej osy, nášho tela, môžeme zo párkrát takto vydvihnúť našu vnútornú energiu z oblasti krížovej kosti, Áno. až na vrchol hlavy, ale aj si zaželať, aby sa tá energia v nás prebudila. Je to naša materská energia. A potom môžeme vyskúšať, či budeme cítiť prejav tejto energie na vrchole našej hlavy. Môžeme si priložiť našu pravú dlaň na vrchol našej hlavy a pomaličky zdvihnúť našu dlaň. Áno. A aký je ten prejav? Ten prejav môže byť, je to veľmi individuálne, môže to byť chlad, môže to byť teplo, môže to byť mravenčenie v prstoch. Záleží na tom, v akom stave je náš subtilný systém, v akom stave sa nachádza naša energia, naše energetické centra. Ale nech cítite čokoľvek, tak nie je dôležité, či cítite chlad alebo či cítite teplo, ale dôležité je to, že cítite prejav tej energie a ostatné sa už vypracuje potom samostatne, samé od seba. Je to spontánny proces. Áno, a myslíte, že túto energiu môže cítiť každý človek, alebo je to len pre niektorých? Je to úplne individuálne, univerzálne a je to pre každého, či ste v Indii, v Afrike, v Amerike, či ste úradník, alebo či ste biznismen, alebo či pracujete niekde v nejakej bani. Je to úplne univerzálna vec a nosíme to v sebe. Tak ako človek dýcha, tak ako človek cíti, že mu bije srdce, tak takisto v nás je obsiahnutá táto energia, ktorá má tú schopnosť nás posunúť niekam inám a má schopnosť nám ukázať iné obzory nášho vnútra.